Dobrý deň. V nasledovnom videu by som vás rád oboznámil s krízovým manažmentom, problematikou, ktorá je veľmi aktuálna pre dnešnú dobu. Vybudovať si krízový manažment a krízový kontroling je otázkou niekoľkých mesiacov, kedy výrazne vzrastie na dôležitosti. V tomto videu by sme si ukázali, ako postupovať v prípade riešenia tejto problematiky a pripraviť sa na vznikajúcu krízu tak, aby sme ju úspešne vedeli zvládnuť. Základné otázky, ktorých sa nás týkajú, je, ako sa pripraviť na krízu, úloha kontrolingu v kríze, ako zostaviť krízový plán, ako vyzerá krízový plán a aký je postup jeho tvorby, ako hľadať a analyzovať príčiny krízy, ich možné zdroje, ako stanoviť úrovne a prístupy k riešeniu krízy, analyzovať a monitorovať krízový vývoj, úloha krízového manažmentu počas krízy, program odstraňovania kríz a výhody, vyhodnotenie a ukončenie krízy. Čo sa týka nástrojov na monitorovanie a identifikovanie krízy, jeden z najlepších nástrojov je controlling a controllingový systém. V čase krízy treba posilniť práve finančný controlling a úlohu finančného plánovania, jednak mať kvalitný krátkodobý finančný plán a možnosť simulácie budúceho vývoja a následne vytvoriť dlhodobý finančný plán. Ďalšou otázkou, ktorá súvisí najmä s rastúcou infláciou a zmenami cien vstupov a výstupov, je nákladový kontroling. Čiže potrebujeme mať rozpočet, vedieť ho analyzovať a sledovať citlivo zmien nákladov a výnosov. To je oblasť kontrolingu, ktorou sa treba zaoberať primárne a súčasne s ňou je dôležitý aj systém krízového riadenia. Čiže podnik by si mal vybudovať vlastný systém krízového riadenia, okamžite menovať krízového manažéra a začať tieto problémy riešiť. Je to aktuálna otázka dneška, ak to tieto funkcie nemá a nebuduje krízový manažment, asi nepostupuje celkom správne. Úlohou systému krízového riadenia bude identifikovať oblasti a miesta vzniku krízy, definovať úroveň krízy, pripraviť krízové plány a zaviesť krízový manažment pre riadenie krízy. Proces kontrolingu sa prejaví v krízovom riadení nasledovne. Buď máme cieľ, ktorý sme si postavili a ten cieľ sa bude postupne zrejme meniť z dôvodu nepredvídaných javov. Takže potrebujeme nástroj na simuláciu budúceho vývoja, plán, najmä finančný plán a rozpočet podniku, skutočnosť, kvalitný informačný systém, ktoré znamená prebiehajúce deje, sledovanie odchýlok a návrhy riešenia vo forme krízových plánov. Najdôležitejšou úlohou v tomto je zamerať sa na úzky profil a úzke miesta, vyhľadávať ich a riešiť. Nesmieme pritom zabudnúť a ďalšiu z filozofií kontrolingu, a to je perspektívne myslieť do budúcnosti a orientovať sa na budúcnosť. Čiže úloha prvá pre podnik je identifikácia úzkých miest podniku, vytvorenie plánu úzkých miest a zaznamenanie ich priority. Úloha číslo 2 je zostavenie finančného plánu a simulovanie budúcich dejov, ktoré nastanú. Čo sa týka kontrolingového systému, finančný kontroling potrebuje finančný plán na rok 2022 a následne na roky 2023 až 2025. Potom plán výnosov a nákladov podľa analytických účtov mesačne, plán ziskov a strát a plánovanú bilanciu a finančnú projekciu do budúcnosti. Túto projekciu musí nevyhnutne porovnávať so súčasným stavom. Monitorovanie úzkých miest cez finančný kontroling, návrhy odchýlok a riešenie idú cez finančnú analýzu, a to monitorovanie vývoja ziskovosti ROA, monitorovanie vývoja likvidity, celková likvidita a monitorovanie vývoja zadlženosti. Také odporúčanie, ktoré sme získali v priebehu praxe a predchádzajúcej krízy v roku 2000 je
riešiť problémy zásobovania v kríze, to znamená vybudovať si a vytvoriť vyššie zásoby pre prípad nedostatku, respektíve zmien cenovej politiky a pracovať s vyššími zásobami, ako sú optimálne. Čo sa týka nákladového kontrolingu, je potrebné mať rozpočet podniku na rok 2022, prípadne výhľadovo na rok 2023. To znamená plán výnosov a nákladov podľa analytických účtov mesačne a finančný plán. Následne rozpočty organizačných jednotiek. Monitorovanie úzkých miest cez výnosy náklady na základe analýzy citlivosti, čiže v systéme nákladového kontrolingu musíme zaviesť systém analýzy citlivosti, sledovania ekonomických normálov, prípadne variability nákladov. Základné úlohy sú monitorovanie citlivosti na mesačnej báze podľa vývoja inflácie pre každý analytický účet, citlivosť na ročné a mesačné zmeny a identifikované úzkých miest v nákladoch a ich vplyv na ziskovosť a návrhy riešení. Odporúčaním je preskúmať nákupný marketing, či vám funguje a či viete riešiť dodávateľské vzťahy a alternatívnymi dodávateľmi, podobne urobiť ABC analýzu zákazníkov a preskúmať krízové javy v oblasti zákazníkov. No a ďalšia oblasť je vybudovanie kontrolingového systému v oblasti krízového riadenia, čiže zistiť, aké krízové javy môžu nastať pri materiálových vstupoch, informačných, personálnych a finančných. Materiálové zabezpečenie v prípade výpadku, zdraženia, spoľahlivosť dodávateľsko-odberateľských vzťahov a alternatívne riešenia. V oblasti informácie potrebné pre riadenie, možnosti ich nedostatku, sledovania alebo výpadku. V oblasti personálnych kľúčové osobnosti podniku a zastupiteľnosť v prípade ich výpadku. Ideálne zaviesť HR management. A v oblasti financií dostatok financií na riešenie vzniknutých problémov a monitorovanie vývoja a získavania finančných prostriedkov a cash flow v prípade výpadkov. No a veľmi dôležitá úloha je postavenie krízového manažéra, čiže položiť si základnú otázku, máme funkciu krízového manažéra a koordinátora aktivít. Čo robí krízový manažér? Musí premyslieť a naplánovať varianty riešenia krízových javov. Aby to mohol urobiť, musí tieto krízové javy najskôr spoznať. Priebežne ich precvičovať a nasadiť pracovníkov na ich riešenie, vrátanie hovorcov. Vždy mať pripravený návod na riešenie najhoršieho stavu, monitorovať rizikové prejavy a prejavovať reálnosť navrhnutých plánov. Vždy preberať iniciatívu pri sledovaní a monitorovaní krízy, v podávaní informácií o kríze, podávaní informácií o rizikových faktoroch, či sa už týka výrobnej alebo nevýrobnej činnosti, prípadne prevádzkovej alebo v rámci iných organizácií, samotného riadenia univerzít, škôl, nemocníc a podobne. Situáciu reálne ohodnotiť z viacerých uhlov pohľadu a aspektov a následne sledovať negatívne javy. V priebehu krízy sa zaoberať len jej riešeniami a prerušiť ostatné činnosti, pokiaľ je to možné, sústrediť všetky postupy na riešenie tejto oblasti. Toľko na úvod ku krízovému manažmentu a v ďalšej časti si potom ukážeme, ako pripraviť krízový plán a navrhnúť systém krízového riadenia v podniku. Ďakujem za pozornosť.